Je v nej lesný duch. Cítila som ho tam, ale nevidela. Dostal sa jej do hlavy. Duch? Áno, lesný duch. A toho musel niekto poslať. Tak nech povie kto. Počuješ? Preber sa. Preber sa. Vieš čo? Tí vaši duchovia, to je aj tak len sprostosť. No jasné. Takže najprv ma požiadaš, spoj sa s duchom, prosíš ma. A zrazu je to len sprostosť. Nič iné ti nenapadá? Toto mohol urobiť len žrec. Bez vysvetenia to nejde. To mi stačí. Ha ha ha!